Začala vám kosačka po náraze klepotať, keď štartujete, vydávať divné zvuky a nôž sa takto pretáča? Niečo nie je v poriadku. A môžu za to práve strižné kolíky, je vidieť aj ten nôž nedrží. Takto to vyzerá, keď unášač drží správne. Slúžia na to, aby ten nôž ostal v polohe. Pokiaľ sú odstrihnuté, nôž sa najmä pri štartovaní pretočí a práve to vydá ten klepotavý zvuk. Poďme si ho spolu vymeniť. Potrebujeme určite nejaké drevo, aby sa na nôž zachytil a nemuseli sme ho držať rukou. Ďalej račňu alebo nejaký iný kľúč. Nôž povolíme, vložíme dole. Tu už práve môžeme vidieť poškodené strižné kolíky. Netreba pokusovať, zákazníci tam občas dajú šrobu alebo to opravia nejak inak. Ten materiál je tvrdší a pri najbližšom náraze by ste mohli ohnúť kľukový riadiel. Tie strižné kolíky sú tam práve kvôli tomu, aby sa zlomili pri náraze a nepoškodila sa tá kosačka viac. Potrebujeme si zložiť tento vrchný kryt remeňa. Ten zvyčajne drží na dvoch šrobíkoch. Krútime a vyberieme ho von. Čo sa unášaču týka, môže ísť ľahko, môže ísť von zle, pokiaľ to zahradzavie, pokiaľ ide ťažko, treba si pomôcť kladivom alebo sťahovákom. Remeň treba podržať a otočiť ho dookola. On z toho zíde dole. V tomto prípade nám išiel dolu celkom dobre. A tu už vidíme rozdiel medzi starým a novým.